Mati, ale živte stanu, nie žuvačka, živte na to na teba. Ako to, že máš žuvačku stanu a treba nekoľko vyšľovať? Jo. Chlapci, ja to musím chlapať, ja to musím všetko aj boliť. Daj do druhého, že sa zváť. Za to chcem si rozprávať. Iná, potom sa môžete baviť. Šlapem. 15 sekúnd. Teraz je štíhaj. To je správna, to je zlá. Dajte jednu. Ja som chcel tak isto háť, a to máš jedno. Ešte ľahšie sa takto háte, lebo... Hej? Že stredí už... Dobre, hýbaj na druhú ešte, asi dáma. No. Sem. Dobre, dávaj. Posuníme sa, oddychneme trošku. Dajte ďalej. Kde je Jano? Kde je Jano? Tam sa postav. Vieme, kam čo máme dobiť, Jano? Miško, tam naházovačky stále. Ste pripravení? Bokom. Ready? Ako chceš, najprv vpredu, potom z boku. Do druhej strany. Ešte môžete aj do noby ísť. Áno, 3 v kuse, a to už... Get it, the customer tu. Tam právo, aby si toto sa jedná. Teraz vlastne... Tak sa ti hádžem a do druhej. Chytám. Dobre, tak iba jednu teraz, vieš? Tak? Jak smakovina, čím sa si mal dve? No? Nemáš ešte dve, jedno. Prvý raz som všetko. Do pačnej teraz. Dobrý, teraz to čistý ako my? Ja som mám tie skúšiť? Aha. Ešte, drápem.